súťažiacim šikovné ruky, aby sa im darilo pri príprave tort a vyšiel im dobre ich nápad, ich zámer. Prajem aj ja príjemné strávené chvíle, vám šikovné ruky a nech sa páči do práce. Táto cukrarina, alebo toto cukrárske remeslo je vlastne tak neskutočne kreatívne, že tu sa nájde od maliara po inštruktora, po technika, proste ozaj tu tak musí byť všestranný ten cukrár. Myslím, že tento nápad a táto súťaž je úplne výborná, lebo vidím, že každý jeden z súťažiacov z tieto deti má v seba taký passion, taký vášeň, že on je úplne pripravený do budúcnosti, do cukrárštiny, do života. Darmo budem doma piec pre svojich kamarátov, kolegov a širokému okoliu, ale keď ma raz spozná svet, že tak v tomto som fakt dobrá, teraz ako nehovorím za seba, ale taký mladý cukrár si to povie, tak otvorí sa mu nekonečný priestor možností. Díky soutěžím jsem projel skoro celý svět, chybí mi jenom Austrálie. Takže můžou se podívat do celého světa, můžou vidět kus krásnej práce, co dělají ostatní. Chcela som to ja zase ponúknuť tým mladým, že aby vlastne sa ukázali, aby inšpirovali zase tých ďalších mladých. Myslím si, že majú naozaj veľkú budúcnosť a veľmi veľkú nádej na perfektné uplatnenie. Viem, že všetky tie biznis hotely, kde sa vlastne konajú aj tieto svadby, tak určite budú aj vyhľadávať takéto uplatnenie pre týchto mladých ľudí. Vytvorili veľmi krásne diela, takže veľmi sa teším do Prahy, keď sa pôjdeme ako za Slovensko ukázať. Prvé miesto v prvom ročníku cukrárskej súťaže Juniorská svadobná torta roka získala Martina Baková.